Je to už 20 rokov, čo na tejto železničnej trati bola osobná doprava zastavená. Napriek tomu kolaje aj stanice stále existujú. Dokonca občas po nich prejde aj nejaký ten vlak. Dnes vás pozývam na výlet po železničnej trati medzi Lužiankami a Zlatými Moravcami. Železničná trať z Lužianok pri Nitre do Zlatých Moraviec bola vybudovaná už počas prvej Československej republiky, a to v roku 1938 počas veľkých investícií do železničnej infraštruktúry. Nachádza sa na nej 6 staníc, respektíve zastávok. Táto trať bola postavená ručne v roku 1938. Je to jediná trať, čo ja poznám na trati Zlaté Moravce Lužianky. Ani jedno priecestie, všetko je riešené mimoúrovňovými prechodmi. A keď sa začalo vymýšľať, aby sa na tejto trati nič nejazdilo, tak vtedy tu jazdili rýchliky, osobné vlaky, diaľkové nákladné vlaky a manipulačné vlaky. A nakladalo sa vo všetkých staniciach, v Žiranoch vápenka, v Jelenci drevo, v Slažanoch drevo, v Moravciach šrot aj drevo. A teraz, čo máme z toho? Iba spomienky. Kedysi po tejto trati premával legendárny rýchlik tekov, ktorý začínal v Bratislave a pokračoval cez Trnavu, Lužianky, Zlaté Moravce a Zvolen až do Košíc. Osobná doprava na tejto trati bola ukončená v roku 2003, kedy na Slovensku zaniklo množstvo regionálnych železničných tratí. Už nikdy nebola obnovená. Poslednou železničnou stanicou, kam ešte jazdia pravidelne nejaké vlaky na tejto trati, sú Zlaté Moravce. Dnes už však žiadne rýchliky sem nejazdia, len osobné vlaky. Aj to len 4 denne. Po 20 rokoch sa na železničnú trať pri Zlatých Moravciach opätovne vrátil osobný vlak. Pri príležitosti 175. výročia príchodu prvého vlaku na územie Slovenska a 85. výročia vzniku trate medzi Lužiankami a Zlatými Moravcami sme sa mohli previesť takýmto krásnym historickým motoráčikom, presne takým, aký kedysi po tejto trati premával. Tak ahoj, já jsem Bernard Izard a já společně se svým týmem Retrotrain pořádáme speciální akce tady na Slovensku i v Česku u nás a naším cílem je tak trošku obnovit zaostalou situaci této železnice, jak na Slovensku, tak i v Česku, protože nám není úplně jedno, jak to tady doslova nefunguje, tak většinou několikrát do roka pořádáme větší i menší akce, záleží podle situace, podle délky tratě, podle termínu, ale chceme určitě to trošku popohnat dopředu, protože vidíme, že ten stav je trošku žalostný. V prvním roce jsme teda vypravili první velký vlak, to byl Retro Express na Slovensko. Byla to trošku taková myšlenka, že chceme propojit cestování, vlak a kulturu. Takže jsme na takhle první pokus vypravili celkem na 4 dny na Slovensko lůžkový vlak s lehátkem, takže jsme si řekli, že to je docela fajn. I když to třeba dělám já osobně jako koníček, tak mě to docela velmi baví a si myslím, že všichni v tom vidíme nějaký smysl a budoucnost v tom určitě je. Vždycky záleží na okolnostech a podmínkách, které samozřejmě nejsou jednoduché, něco nás to stojí, čas, energii, peníze samozřejmě, ale
nezdáváme to, chceme to popohnat dál. Tato akce, kterou máme dneska, to je konkrétně naše 6. akce, co pořádáme, my působíme celkem teprve rok, takže si myslím, že se nám teďka začalo celkem dařit. Máme tady přímo postavený vlak, takže akce myslím, že zatím je na výbornou, lidé jsou spokojení, počasí vyšlo výborně, světlo taky všecko, provozní podmínky nám hrají do karet, takže si myslím, že zatím úspěch je a já doufám, že to tak půjde dále. Volám sa Benjamin Frenko, organizujem spolu s naším tímom Retrotrain a s Bernatom Izardom vlastne výletné vlaky po Slovensku. Ja sa vlastne starám na Slovensku veci, čo sa týka vybavenie dopravnej cesty, vybavenie mašiny alebo teda motorového vozňa, ako sme práve dneska išli. Dneska sme sa vlastne viezli motorovým vozňom 810-625 od Privického parostrojného spolku. Keďže tam vlastne jedná sa o tú dopravnú cestu, je to kopec vlastne zdĺhavých hodín vybaviť to, jednak cez kontakty, čo sa týka Železničného múzeum Slovenskej republiky alebo iného dopravcu. Potom vlastne treba zistiť stav trate, aký je. Niekedy sa stáva, že sú aj komplikácie s tým, ale našťastie, chvála Bohu, musím povedať, že vždy sa nám podarilo prejsť po tých tratiach, kde doprava osobná sa zastavila už koľko rokov. Z komplikácie, že sme museli ísť pomalou rýchlosťou po tej trati, ale podarilo sa. Trať na Dražovce, teda cez Jelenec, je špecifická tým, že vlastne, ako sme vypočuli si prednášku tu v stanici, tak bola vlastne stavaná Nemcami, bola teda vybudovaná teda na projekto Nemcami, stavali ju vlastne aj naši občania z Československej republiky. Tým je vlastne ona špecifická, že spojila Leopoldov cez Zlaté Moravce do Zvolena, tým pádom vlastne sa skrátila trasa. Je špecifická aj v tom, že vlastne není tam na nej ani jeden prejazd, čiže je v tom aj, že musela sa stavať na násypoch, dosť ťažkých terénoch, mosty, takže v tomto by som asi povedal, že je náročná. Trať priebežne udržiavajú zamestnanci Železníc Slovenskej republiky. Aj napriek tomu, že po nej nejazdia osobné vlaky, trať udržiavame, kosíme trávu popri trati, pretože ako správca infraštruktúry zabezpečujeme priecestia pre prejazd motorových vozidiel. Úsek trate medzi železničnou stanicou Lužianky a zastávkou Dražovce bol v roku 2015 najskôr zrušený a potom definitívne odstránený kvôli rozšíreniu nitrianskej priemyselnej zóny. Na mieste, kadiaľ viedla kedysi železničná trať, dnes stojí automobilka. Žiaľ, posledné 10 ročia železničná doprava na Slovensku prehráva súboj s dopravou automobilovou. A to aj napriek tomu, že železničná doprava je kapacitnejšia, ekologickejšia aj efektívnejšia. Málo kde je to tak do očí bijúce ako práve tu v Dražovciach, kde kvôli výstavbe automobilky definitívne zanikla železničná trať.